to iba začiatočníkov, ktorí idú maturovať. My sme boli začiatočníci, ja som sa nemčinu neučil. No a my sme boli v tej skupine 5 ľudia a mali sme nemčinu 8 hodín do týždňa. Tak si predstavte ten drill, 8 hodín. A 5, skupina 5 ľudí a mali sme takú sekeru, ja som normálne vedel po nemecky po tom roku. Ja som bol aj v Nemecku vlastne potom, 2 týždne som tam normálne s Nemcami rozprával. Ako nevedel som gramatiku, ale ona povedala, že no, že ja vás za ten rok tú gramatiku nenaučím, ale že musíte vedieť ako na maturitách aspoň slovnú zásobu. Tak my sme sa na každú hodinu hádam, a vieš, my sme mali každý deň tú nemčinu a niektoré dni ešte aj 2 hodiny. To sa nedalo uliať, alebo čo, tak každý deň, no ja som sa ulieval a ona mala potom nervy, nám riadne potom vyčítala, že sa neučíme a že ona sa na to môže vykašľať nás takto a ona bola taká trošku cholerička, no ale...